Dobre, dneska vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska vám ukážem, jak byť dobre v tejto hre. Keď chcete zarábať ako med, ja to robievam tak veľakrát, že si chodím sem a tu to zbieram a tak neviem prečo, ale mne to je tak, kedy sa mi tu stane, že dostanem nejaké niečo také a túto najviac ja berievam a vy keď máte toto, už to hráva trochu dlhšie, tak keď chodieva sem, a kto má viac ako 20 alebo 15 petov, tak keď chodieva sem, lebo tam to je strašne dobre, tam môžete aj veľa je tam ešte jeden malý vlkodlak, ktorý je strašne dobrý, keď ho zabiješ, tak dostaneš z neho egg. A teraz ja mám vajíčka strašne drahé, tak ja nechcem ich kupovať, radšej pôjdem sem a je 2% šanca, že ti tu padne z toho vlkodlaka vajíčko. Tak mne sa to stalo iba, že mi padlo vajíčko, keď som bol tu prvýkrát. A teraz som trochu dobrý, lebo ja už trochu dlhšie hrávam a keď chcete, robíte aj questy, oni sú strašne dobré na to, aby ste mali aj taktoré veci, ako Royal Jellies a tak. A keď máte Royal Jellies, tak to môžete použiť na svojho peta. A keď to použijete na svojho peta, budete ho mať lepšieho. Ja už mám veľa petov dobrých, tak ja už sa nemusím čudovať. Ale nie je to ako zlá hra, ale není to ako... No keď som to už prvýkrát hral, mne to kamoš povedal, že či si to nejdeme zahrať, ja som bol s tým OK. Tak ja som to hrával s kamošom, ja som to od rána až do noci hral, som sa stal lepší ako kamoš, lebo kamoš mal 13 petov, ja mám ich teraz 21 a ja som sa tu snažil, aby som bol dobrý a už mám aj takéto veci, aby ste nemali zlé veci. Toto si tu môžete, najradšej by som si kúpil túto vec a potom by som si kúpil aj túto vec, ale si musíte najprv kúpiť na lepšie toto, lebo vy dostanete potom veľa peňazí, keď ho máte preplnený. A keď ho máte preplnený, tak môžete ísť tam robiť dole med a keď ho tam urobíte, môžete si niečo kúpiť. Ja tu veľakrát urobím, že aj keď máte už veľa petov, tam môžete ísť stadiaľto a ja urobievam veľa questov aj u tohto černého medveďa, lebo dá za ktoré questy aj vajíčka a mne už dal jeden star egg a je to strašne dobre. A keď máte už nejakého diamond modrého včelu, tak môžete ísť sem a tuto môžete ísť a tu máte teleport, môžete si tu kúpiť čučoriedky a keď si ich kúpite, tak ich môžete využívať na svojich petov. Tu si môžete kúpiť toto a ja už chodievam a keď pôjdete aj sem, tak tu máte jeden Royal Jelly, z neho som si ho zobral. A teraz ja som sa nejako snažil sem dostať, ale neviem ako. Keďže niekto vie, tak mi napíše. Dobre, teraz vám ukážem, jak mať dobrých petov. Ja som raz tu kúpil jedného peta a to bol tento, ktorého vôbec nepoužívam. To ešte mám v tejto taške. Ja neviem, čo ani mám v taške. A teraz sa neviem, chcem vedieť, či ste lepší jak ja. Keď áno, napíšte do komentu. A teraz vám
poviem, jak získať padák. Musíte ísť sem a ešte počkajte, toto môžete ešte využiť, aby ste išli sem hore. Sem. A keď pôjdete sem, tu si môžete kúpiť padák a keď si ho kúpite, jak ja teraz, tak ho môžete využiť, že kebyže niekam padnete, aj kebyže idete ako stadiaľto a vy by ste chceli ísť akože sem a vy nechcete ísť týmto, ja som teraz padol, s týmto, keď nechcete a chcete ísť niekam sem, tak musíte zobrať ten parašút a pôjdete sem a potom tu môžete farmiť. Ja keď som to, ako keď ja tu aj veľa questov mám, že tu musím farmiť a ja ako teraz mám teraz takto veľa questov. A teraz tak musíme ako robiť, ale není to ako ľahké. Ja, jak už mám odomknutých tých veľa častí, tak už on chce aj ktorí tí medvedi sú, aby som išiel sem zbierať 300 000 bieleho pelu, tak ako není to len tak ľahké táto hra, ale je ako zábavná. Ja to mám rýchlo, lebo ja si takú jednu vec používam a iba kedy to používam, aby som nemusel ja robiť. A mi niekto povedzte ešte do komentu, jak sa mám dostať sem. Dobre? Tak keď aj idete robiť med, a ešte sa napojíte na túto hru, tak musíte ísť, viete kam najprv, musíte ísť sem a potom si tu musíte dať svoje včely a potom musíte ísť robiť med, aby ste si kúpili včelu. Dobre? Ja sa s vami takto lúčim. Čaute.